Dobrý deň prajem. Dnes vás budem týmto mini webinárom sprevádzať ja. Moje meno je Adriana Tótová a som striebornou riaditeľkou spoločnosti Faberlic. Ak by vás video zaujalo a chceli by ste vyskúšať naše produkty, dole pod videom je link na registráciu, ktorou získate 20 až 26% zľavu z produktov. Registrácia je zadarmo, k ničomu sa ňou nezavezujete. Kedy objednáte a ako často objednáte je len a len na vás. Keď by ste sa nechceli ešte registrovať a mali by ste záujem sa oboznámiť s našimi produktami a ste na Facebooku, tak sa pridajte do našej skupiny Faberlic Slovensko recenzie a skúsenosti, kde vás radi privítame a dávame tam iba reálne recenzie a skúsenosti s produktami. Za láskou na Orient. Nová kolekcia orientálnych vôní. Tajomstvá Orientu. Východ ju vždy lákal a fascinoval. Už viac nebude čakať. Cesta sa začína tu a teraz. Na ceste po Arabských Emirátoch sa dostane do Kataru, do moderného národného múzea Púštna rúža. Tu spozná starovekú legendu. Panovník jedného z kniežatstiev Maghrebu odmietol vydať svoju dcéru Tin Hinan, ktorá nesie meno starodávnej kráľovnej Sahary, za šľachetného, ale chudobného mladíka. Ten sa vydal hľadať bohatstvo, aby bol hodným jej lásky. Mladý muž na svojej ceste objavil úžasné miesta, plné neobjavených tajomstiev. Naša hrdinka, ktorú ohromila krása tejto legendy, chce prejsť po rovnakej ceste ako mladík. Čakajú toľko neprebádaných miest. V hlavnej úlohe. Múzou kolekcie orientálnych vôni sa stala herečka Meriem Uzerli, hviezda seriálu Sultán. Meriem sa vynikajúco zhostila úlohy Harem Sultán, konkubíny osmanského sultána Sulejmana, Slovanky, ktorá dobila srdce vládcu Osmanskej ríše a stala sa jeho milovanou ženou. Úloha priniesla Meriem Uzerli slávu a herečka sa tak stala inšpiráciou pre milióny ľudí v rôznych kútoch sveta. Jej krása, talent a šarm nás nenechali a inšpirovali nás na tvorbu tohto nádherného príbehu parfémov. Prvá kapitola. Sahara. Hľadanie kvetu milencov. Čo vieme o Sahare? Nekonečný oceán piesku, rozžeravený horúcim slnkom, v ktorom sú ukryté vzácne oázy a staroveké mestá. Nachádza sa v nej aj neuveriteľný minerál, púštna ruža. Tento minerál symbolizuje lásku a vernosť. Rodičia dievčiny, ktorá sa vydáva, darujú tento kameň cére, aby bolo jej manželstvo pevné a šťastné. Srdcu, ktoré si úprimne želá nájsť lásku, púštna ruža ukáže cestu a privedie spriaznenú dušu. Podľa legendy, tento kameň vytvoril mladík, ktorý sa túlal v púšti a hľadal poklad pre svoju polovičku. Hovorí sa, že v púštnej ruži žijú duše tých dvoch zalúbencov. Dámska parfumovaná voda Zarah El Sara 50 ml. Objednať si môžete pod kódom 3323. Zarah El Sara. Púštna ruža. Hlava: rúža, granátové jablko, ambra. Srdce: biele kvety, pralinky, vanilka. Základ: pižmo, ebenové drevo, tonková fazuľa. Oáza láka cestovateľov očarujúcimi vôňami. Jemný základ z púčikov ruží sa prepletá s tónmi šťavnatého granátového jablka. Ebenové drevo, vyhrievané horúcim slnkom, vkladajú do tejto elegantnej ovocno-kvetinovej zmesi kyslastý drevitý akord, ktorý odhaľuje všetku vznešenosť a všestrannosť púšte. Druhá kapitola. Marakeš. Proroctvo na námestí zázrakov. Vietor jej spieva: vítaj v Marakeši, v srdci Maroka.
Tu medzi terakotovými budovami cíti, ako čoraz viac nasáva skutočne orientálnu atmosféru. Po ceste do univerzitnej knižnice Mohameda VI, aby sa dozvedela viac o legende, ktorá ju zaujala, stretáva mladého muža, ktorý sa predstaví ako historik. Navrhuje, aby sa spolu prešli a nadšene pokračuje v rozprávaní legendy. Po dlhej ceste púšťou sa mladý hrdina ocitol uprostred Marakeša, na námestí zázrakov Jema Elfna. Počul, že čisté srdcia tu spájajú svoj osud a nájdú pravú cestu života. Medzi fakírmi, predavačmi limonád a obchodníkmi zbadal v diaľke vešticu. Pristúpil k nej a spýtal sa na to, čo mu už dlho nedalo spať. Kde nájsť poklad, aby získal ruku svojej milovanej? Stará žena roztiahla ruky a vyslovila: odpoveď nenájdeš na Sahare, ale v ďalekej arabskej púšti, kde medzi nedobytnými skalami stojí čarovné ružové mesto Nabatejcov Petra. Historik prerušil rozprávanie, naši hrdinovia sa zrazu ocitnú priamo na námestí Jema Elfna z legendy. Ona stretáva mladých ľudí v plnej rozmanitosti farieb a vôni orientálneho bazáru. Fascinovaná touto atmosférou sa dievčina rozhodne pokračovať vo svojej ceste a vydať sa do Jordánska, aby na vlastné oči videla slávnu Petru. Jej nový priateľ sa ponúkne, že ju bude sprevádzať. Dámska parfumovaná voda Jema Elfna 50 ml objednať si môžete pod kódom 3324. Jema Elfna. Rozmanitosť orientálneho bazáru v jednom flakóne. Hlava, citrusy, čierne rybezle. Srdce, rúža, jasmín, konvalinka, jablko, hruška. Základ, céder, santalové drevo, ambra, pižmo, vanilka. Čo len nenájdete na marockom bazáre. Námestie je plné jasných farieb a vôni. Na jednej strane cítiť vône citrusov, na druhej strane úžasný mix jasmínu a jablka a ak zájdete o kúsok ďalej, zacítite príjemnú sladkosť vanilky. Takúto kombináciu tónov nenájdete nikde inde na svete. Tretia kapitola. Petra. Poklad ružového mesta. Po príchode do Jordánska sa naši hrdinovia vyberú do krásnej Petry. Úzka, dlhá roklina sa zarezáva do neúrodných skál, kde našich cestovateľov čaká hlavná atrakcia El Hazna, nabatejský chrám vytesaný do kameňa. Dievčina je fascinovaná všetkou krásou naokolo a historik jej rozpráva, ako sa skončila legenda o statočnom hrdinovi, ktorý bojoval o srdce Tinhinan. Do rúžového mesta sa spolu s karavanom dostali lupiči. Chceli okradnúť Al-Haznu, odvážny mladík ale pomohol miestnym odraziť útok. Aby mu poďakovali, múdri nabatejci sa s ním podelili o svoje poklady. Dámska parfumovaná voda El-Hazna 50 ml objednať si môžete pod kódom 3325. El-Hazna. Rôznorodé Jordánsko. Hlava, bergamot, káva, kardamón, srdce, jasmín, ruža, vanilka, základ, zlatá ambra, biely oud, pižmo. Tak ako sa v Jordánsku spájajú legendy starovekej Petry a modernosť mrakodrapu Aman Rotan, tak aj táto vôňa nadchne svojimi kontrastmi. Prekypuje zlatistým jantarom, pižmom a ušlachtilou arómou kávy, ktorá ju rámcuje ako skvostný šperk, cítiť aj tóny kardamonu, jasmínu a dreva oud. Štvrtá kapitola. Budú odmenení láskou. Na otázku dievčaťa, ako mohol mladý Berber prekonať nepriateľov ružového mesta, historik s úsmevom odpovedá. Staroveký talizman Herod mu pomohol prekonať všetky prekážky v mene lásky.
Toto je talizman Berberov a Tuaregov, ktorý naplňa srdce odvahou. Mladý muž teda dokázal úprimnosť svojich úmyslov s odvážnymi činmi. Teraz, keď získal majetok, zrelý hrdina sa vracia k svojej milovanej. Dojatý citmi mladých ľudí, otec dievčaťa súhlasí so sobášom. Šťastný koniec príbehu rozochvieva jej srdce. Tento príbeh je taký krásny a srdečný. Pozrie sa do očí svojho spolucestujúceho a zamrazí ju. V tejto chvíli má naša hrdinka pocit, ako by on bol tým veľmi odvážnym mladíkom z legendy. Počas spoločne stráveného času sa skutočne zblížili. Historik pri pohľade na ňu odhalí svoje tajomstvo. V skutočnosti je synom jedného zo šejkov Emirátov a tento príbeh mu v detstve rozprávali slúžky. Na svojej modernej púštnej jachte ju pri západe slnka odvezie preč. To je začiatok nového príbehu. Pánska parfumová voda Agizur 100 ml môžete si objednať pod kódom 3200. Agizur. Vôňa hodná kultového hrdinu. Hlava. Meta nana, rozmarín, bergamot, citrusy. Srdce. Kardamón, rasca. Základ. Drevité tóny, céder, biele pyžmo. Nič vás neochráni pred horúčavou v púšti, tak ako osviežujúca meta. Jej jemnú vôňu doplňajú tóny kardamonu a pyžma, ktoré doplňa drevitým akordom. Táto vôňa je hodná aj významného šejka. Zoznámte sa s autormi príbehu týchto parfémov. Parfémy v tejto orientálnej kolekcii vytvorili tri francúzske parfumérky. Parfém Zarat El Sara vytvorila Céline Ripper. Jej štýl by sa dal opísať ako spojenie citlivosti a záplavy emócií s filozofickými úvahami. Autorkou dámskeho parfému Yema El Fna a pánskeho parfúmu Agizur sa stala francúzska parfumérka tuniského pôvodu Neila Barbier. Inšpiráciu čerpa z lásky a životných situácií. Často ju nachádza aj v dielach, ktoré ju zavedú do prekrásneho orientálneho sveta. Vôňu El Hazna vytvorila renomovaná parfumérka Alinor Massenet, ktorá vytvorila 146 vôni, vrátane mnohých hviezdnych parfémov, napríklad Katy Perry a Heidi Klum, a pracuje pre luxusné značky ako Giorgio Armani, Chloe, Lancôme a iné. Alinor opakovane priznala, že zmes mnohých kultúr a národností v jej krvi jej pomáha vytvárať nezvyčajné kombinácie a emócie. Pozornosť voči detailom. Charakteristickou črtou kolekcie orientálnych parfémov je okrem čarovných kombinácií tónov aj dizajn flakónov. Každý symbol, ktorý je na nich zobrazený, má osobitý význam. Flakón parfému Zarat El Sara je ozdobený symbolom hum, čo v perštine znamená kvet. Geometrický vzor vo forme mnohouholníka alebo kosoštvorca s rôznymi okrajmi. Zubaté, zaoblené a špicaté je štylizovaný obraz ruže. V perskej kultúre ruža symbolizuje život. Krásny, niekedy pichľavý, ale vždy vzácny. Vzor na vôni Yema El Fna je ozdobou mešity Kontobia, symbolu Marakeša. Veža minaretu je korunovaná tromi guľami, ktoré spája jeden veľmi zaujímavý príbeh. Podľa nej manželka padišáha zjedla počas ramadánu tri hrozienka a na očistenie svojej viny rozstavila všetky svoje zlaté šperky a premenila ich na tri gule. Na minarete mešity Kutubia. Flakón vône El Hazna je zdobená tradičnými jordánskymi mozaikovými motívmi. Odtieň ružového zlata je podstou legende o meste Nabatejcov.
ornament na flakóne Agizur bol prevzatý z Tcherotov, amuletov, Tuaregov a Berberov, zobrazuje labyrint s kameňom uprostred. Tuaregovia a Berberi veria, že nešťastie miluje všetko žiarivé, kameň ho preto láka, no ako náhle sa dostane do Tcherotu, už sa z neho nedostane. Objav svet orientálnych rozprávok s novou kolekciou vôni. Ďakujem za pozornosť. Ak vás toto video zaujalo, dajte nám like. Ak rozmýšľate nad registráciou, link je pod videom. Ak nie ste ešte úplne rozhodnutá, tak sa na Facebooku pridajte do našej skupiny Faberlic Slovensko, recenzie a skúsenosti. Teším sa na vás na budúce. Pekný deň prajem.